Tak dobrý deň. Naozaj robíme v redakcii Touch IT aj motorky. Je leto, tak je na to doba. V tomto prípade je to BMW R9T Scrambled. Je to štýlová motorka. Ako vidíte, to je motorka, na ktorej ostanú oči nalepené. Výkon motora v tomto prípade je 81 kW. Objem motora 1200 cm3, benzínový motor. Samozrejme, máme v tomto prípade tachometer a to je tak zhruba všetko. Mám informáciu o prejdenej vzdialenosti, o tom, aká je denná doba, aká je teplota motora. A to je všetko. Po technologickej stránke je to jednoducho taký naháč. Ale keď sa na to pozrete, je to motorka na zamilovanie. My sa pozrieme na to, ako sa dá pomocou tejto motorky prepravovať. Je to zábava, naozaj sa zabavíte. Spotreba okolo 4,2-4,3 litra podľa toho, ako budete jazdiť, ale pekná motorka. A treba sa na nej naučiť chodiť, pretože je to veľmi silná motorka. No a po technologickej stránke tu nie je toho veľa, ale to sa od takejto motorky ani nečaká. Celkové 9T jednoznačne pripomienka histórie značiek motoriek BMW. Vidno to v každom detaile, toto je štýlová motorka, ktorá je takýmto spôsobom spracovaná, už len keď sa pozriete na to kreslo, alebo sedadlo. Môže to byť dvojsedadlo, ale takisto aj jedno sedadlo, ale je z čistej pravej kože. Takisto keď sa pozriete na riadidlá, sú prešpekulované, sú premyslené, tak aby to ovládanie bolo fakt jednoduché a štýlové. Na prvý pohľad si ho zamilujete a budete vedieť ovládať tú motorku hneď, ako si na ňu sadnete. Niektoré prvky sú dimenzované na 160 km, ale motorka dokáže urobiť až 200 km za hodinu. Čo sa týka tých ovládacích prvkov, máme tu trip, informácie, smerovky, zrušenie smeroviek, takisto ABS, vypnutie ABS. A veľmi jednoducho je dostupný aj klaxon a rovnako aj bezpečnostné smerovky. V prednej časti potom nájdete ešte ovládanie diaľkové a tlmené svetlá a samozrejme veľmi jednoducho sa spúšťajú aj bezpečnostné smerovky. K dispozícii sme mali aj vyhrievanie riadidiel v dvoch stupňoch. Keď sme testovali v júli, úplne nám postačoval prvý stupeň, ale v iných mesiacoch určite oceníte aj druhý stupeň. Zadná pneumatika je s výrazným vzorom, je to R17. Z začiatku sa nám zdalo, že nie celkom stabilne drží motorku na ceste, ale v skutočnosti tá motorka drží ako prikovaná. Motor je vzduchom chladený, objem 1170 cm3 a keďže ide o vzduchom chladený motor, sem tam ho naozaj cítiť, ale to patrí k tomu, k takejto motorke. Musíte mať kompletný zážitok. Celkovo je to motorka, ktorá je dimenzovaná na detaily. Tu vidíte naozaj špičkové vyhotovenie a majstrovský kúsok, za ktorým sa obzrie každý muž a takisto aj žena. Je tu 5-stupňová prevodovka, treba sa naučiť poriadne radiť na tejto motorke, aby ste naplno využili jej potenciál. Takisto k dispozícii je možnosť nastavenia spojky a prednej brzdy. Predná vidlica dokáže veľmi účinne filtrovať terénne nerovnosti, to naozaj je veľmi dobré, hlavne pri pohybe v teréne. No a je to motorka, na ktorej necháte oči. No my sme ju mali postavenú pred našou redakciou a treba povedať, že asi každý sa na ňu pozrel a každý si pozrel, ako vyzerá takáto motorka. Každý ju chválil, je to jednoznačne motorka, ktorá je robená na výrazný štýl. Čo sa týka palivovej nádrže, je veľmi výrazná, má objem 17 litrov. Naša spotreba potom, keď sme už naozaj sa naučili na nej chodiť, zrástla na 5,3 litra na 100 km, tak s tým, aby ste počítali. Zadná pneumatika, ako som vám spomínal, je dosť výrazná a treba sa naučiť s touto motorkou jednoznačne jazdiť. Videli ste, ako sa dá zajazdiť si na takejto motorke. Je to naozaj zábava, je to pasia. Je to taká motorka, s ktorou sa naozaj zabavíte. A pritom vyzerá naozaj štýlovo. Majte sa pekne. Ahojte a dovidenia. Zasa pre vás pripravujeme nejaké netradičné video. Ahojte.